Ahojte, vítajte opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes som si pre vás pripravil video ohľadom zabezpečenia e-shopov a SSL certifikátoch. SSL certifikát je to vlastne HTTPS protokol, to znamená, že vaša doména je zabezpečená a všetky vlastne údaje, ktoré sa z nej posielajú alebo ktoré príjma, sú zašifrované. To znamená, že komunikácia, ak ich niekde inde posielate, prípadne ak vás niekto by vás vlastne hackol, čiže vlastne by vás napadli nejakí hackeri, všetky údaje sú šifrované, to znamená, že nevedeli by ich prečítať tak, ako tam sú zadané, ale boli by zaheslované nejakým kľúčom. SSL certifikáty sú dôležité hlavne pre e-shopy a weby, ktoré dochádzajú k nejakým citlivým údajom od zákazníkov. Čiže ak váš e-shop, čo určite vlastne ste v styku s e-mailmi, telefonickými kontaktmi, adresami, menami, všetky tieto údaje sú citlivé údaje a vy ich vlastne vďaka tomu SSL certifikátu budete mať zašifrované. Je to dôležité pre vás a hlavne z pohľadu, pretože to vyžaduje Google. Google stále updateuje svoj algoritmus na vyhľadávanie a ak vám záleží vlastne na SEO, čo znamená Search Engine Optimization, to znamená, že optimalizácia pre vyhľadávače. Čiže ak chcete, aby sa vaša domena alebo e-shop zobrazoval čo najvyššie vo vyhľadávači v Google, tak vlastne musíte si dať, respektíve mali by ste si dať tento SSL certifikát, pretože to odporúča sám Google. Začína to brať ako nejaký signál, že vaša stránka je zabezpečená, bude to brať ako signál dobrého webu, lepšieho. Nie je to ako, že nezabezpečí vám to hneď prvé miesta alebo niečo také, ale bude to jeden z ďalších faktorov, ktorí ovplyvňujú pozície, na ktorom mieste sa vlastne budete nachádzať. Hlavný faktor, ktorý ovplyvňuje pozície, je vysoko kvalitný obsah. Takže sa zamerajte na obsah, avšak určite môžete využiť aj túto možnosť, keďže to Google ponúka, Google to spomenul a začína to brať od roku 2017. To znamená, je to už aktuálne. Takže určite sa na to zamerajte. A aké sú teraz možnosti? SSL certifikáty vydávajú tzv. Autority. Autority sú nejaké veľké spoločnosti, ktoré sa zaoberajú SSL certifikátmi a bezpečnosťou a tak ďalej a tak ďalej. A také hlavné, ktoré poznáme, respektíve z tých najhlavnejších, neviem, či to presne správne prečítam, ale je to niečo ako Taute, to je asi najznámejšia autorita. Ďalej je to Symantec. Symantec je to tiež ďalšia firma, ktorá sa zaoberá bezpečnosťou. Potom je to ešte Geotrust a Rapid SSL. Takže toto sú 4 najznámejšie autority, ktoré sa zaoberajú, respektíve vydávajú tieto SSL certifikáty. Sú aj iné, avšak treba si vybrať SSL certifikát od takej autority, ktorá je všeobecne uznávaná. To znamená, aby váš e-shop náhodou nevyhadzoval niekomu chybu, že vaša domena alebo váš certifikát nie je dôveryhodný, lebo môže sa to stať. Môžete mať SSL certifikát, ale ak nebude od uznávanej autority, môže to v niektorých prípadoch na niektorých prehľadávačoch vyhodiť túto chybu. Takže radšej voľte niektorých z týchto 4 možností a je tu ešte taká možnosť, že tieto certifikáty sa bežne zakupujú. Avšak je tu 4. možnosť, kedy tento certifikát viete získať zadarmo od spoločnosti Let's Encrypt. Niektoré spoločnosti, respektíve niektoré domény môžu využiť túto možnosť, ale to iba v prípade, že máte doménu aj u toho istého poskytovateľa hostingu. Pretože vlastne SSL certifikát si neviete nainštalovať vy sami, ale mal by vám ho inštalovať
v podstate váš hostingový provider, čiže spoločnosť, u ktorej máte hosting. V mojom prípade je to web support, u nich mám zakúpenú doménu. Avšak e-shop si prenajímam od Atomeru, to znamená, že hosting mám od Atomeru a nie od web supportu. Čiže ja túto možnosť získať Let's Encrypt certifikát zadarmo nemám. Pretože web support vyžaduje, aby ste mali doménu na ich serveroch, aby vám mohli nainštalovať vlastne tento SSL certifikát. Ďalšia taká vec, keď nemáte teda možnosť si zakúpiť tento certifikát, respektíve získať ho zadarmo, môžete si ich zakúpiť. Zakúpiť si ich môžete, dole nájdete vlastne v popise tohto videa, nájdete odkaz na môj článok, kde to hlbšie rozoberám, je tam trošku viacej informácií, ale dole na spodku vlastne tohto článku nájdete, myslím, že 4 odkazy, kde môžete zakúpiť tieto SSL certifikáty. Sú to rôzne markety, viete ich zakúpiť aj priamo prostredníctvom týchto stránok, avšak tam sú podstatne drahšie ako na nejakých marketoch, čiže ja odporúčam určite navštíviť tie markety a tam si vyberiete možno lacnejší. Sú tam aj rôzne varianty, čiže určite tam je širší výber, lepšia ponuka, aj cenovo výhodnejšie, čiže sa vám to oplatí už len z toho dôvodu. A ešte taká rada na záver, určite pozerajte a má zmysel kupovať iba 2084 bitový SSL certifikát alebo kľúč. Čiže kupujte iba certifikáty, ktoré sú šifrované touto 2048 bitovou technológiou alebo kľúčom. Pretože vlastne Google sám povedal na svojom blogu, odkaz nájdete tiež v tom článku, kde spomína, čo vyžaduje. Vyžaduje tento tu na certifikát, môže to byť od rôznych z týchto spoločností, ale musí mať, toto je podmienka, že musí mať 2048 bitov. Takže. A ešte jedna vec, ktorá mi napadla u HTTPS, vlastne ako spoznáte, že niektorý web je zabezpečený SSL certifikátom, je to práve vďaka tomu tu na protokolu HTTPS, pretože bežné weby, ktoré nie sú zabezpečené, majú protokol HTTP a sú obyčajnej farby, avšak tie, ktoré sú zabezpečené, majú protokol HTTPS a zároveň môžu byť, ale nemusia, vyznačené, zvýraznené zelenou farbou. Zelenou farbou sú zvýraznené iba tie certifikáty, ktoré sú v podstate najuznávanejšie a sú samozrejme aj trošku drahšie, dokonca aj to zvýraznenie niečo stojí. Takže ak už chcete, môžete zvoliť tento najlepší certifikát. Bude vás to síce stať viacej, ale aj u niektorých ľudí a zákazníkov to môže mať vplyv na konverzie, pretože uvidia, že sú na bezpečnej stránke a tým pádom nemajú problém zveriť aj svoje údaje, či už platobné karty alebo niečo také, vedia, že sú chránení. Takže je to jedna, určite táto možnosť stojí za zváženie a je to len na vás. Je to moje odporúčanie, ak chcete a máte e-shop alebo web a prichádzate do styku s citlivými údajmi zákazníkov, určite vám to odporúčam, už len kvôli pozíciám Google. Takže to je odo mňa všetko, moje meno je Patrik Popelič, ak ma ešte nepoznáte, pomáham začínajúcim podnikateľom a zároveň aj ľuďom, ktorí majú e-shop. Takže určite vidíme sa pri mojom ďalšom videu, chystám si ho najbližšie o pop-upoch. Takže ak chcete vidieť aj ďalšie video, kedy bude zverejnené, nezabudnite sa prihlásiť k odberu tohto môjho YouTube kanálu. Takže zatiaľ ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.